Ahoj, nachádzame sa v tejto krásnej slnečnej prírode. No a v tomto videu by som sa s tebou chcela porozprávať o tom, ako som sa dostala k sebe a ako som sa dostala k ceste seba rozvoja a ako som sa v podstate dostala k tomu, že som teraz šťastná, spokojná a cítim sa vo svojom živote mnoho lepšie. Takže začala by som vlastne tým, že som bola veľmi ľahko ovplyvniteľná ľuďmi okolo seba. No a stretávala som sa s ľuďmi, ktorých náplň ich voľného času bolo popíjať alkohol, brať rôzne omamné látky, fajčiť, spávať s hocikým, alebo vlastne svoju energiu presmerovávať presne na veci, ako sú sociálne siete, ako sú tie shorty, ako sú vlastne YouTube videá, ktoré tebe ako bytosti nedajú žiadny pozitívny, dobrý, dlhodobý pocit, nejakú odmenu toho, že si to pozeráš a niečo ti to dá do tej budúcnosti, ale práve naopak, ty premrháš ten svoj dopamín na týchto veciach, ktorý je určený preto, aby si mal motiváciu k tomu, aby si išiel na vecko, aby sa najedol, aby si vlastne splodil dieťa. Si mal motiváciu na veci, ktoré sa starajú o tvoje prežitie, o tvoju ochranu. Tento dopamín som si aj ja prečerpávala práve na týchto veciach. Mala som v živote veľké trápenie a môj život sa točil okolo šťastia druhých ľudí, kedy som zabúdala na svoje šťastie a zabúdala som na to, ako veľmi dôležitá bytosť si ty sám vo svojom živote. Zabudla som celkovo na seba samú, bola som od seba extrémne vzdialená, necítila som sa vôbec príjemne vo svojom vnútri. Mala som časté pocity depresie, časté pocity úzkosti, panické ataky, chýbalo mi veľmi veľa vecí v mojom tele. Veľmi veľa minerálov, pretože som sa dostávala do takej fázy, kedy som prestala konzumovať jedlo, pretože mi prestalo chutiť. Proste som stratila ten dopamín a tú motiváciu na to, aby som sa vlastne v kľude šla najesť. A moment zlomu v mojom živote prišiel, keď prišla korona. A niekto to hodnotí ako veľmi negatívnu skúsenosť pre celý tento svet. O čom nepochybujem, pretože každý si z rôznych situácií poberá pozitívne alebo negatívne skúsenosti a vlastne myšlienky. Ja som si práve v tomto období jednoducho našla cestu späť k sebe. Našla som si cestu k športu, našla som si cestu k tomu, že som pochopila, kým chcem v živote byť, že som pochopila tú svoju cenu, pochopila som vlastne ten zmysel vo svojom živote. A už nejako som sa začala pomaličky napájať na tú cestu toho správneho, toho, čo ma skutočne začalo naplňať. Ono to prišlo akoby tak samostatne, že trávila veľmi veľa času sama so sebou, že som trávila ten čas samostatne, ja sama vo svojom vnútri. Začala som sa jednoducho prichylovať k tým knihám, pretože knihy ti dokážu dať obrovské múdrosti, dokážu ti pomôcť sa naladiť na seba samého. Pomocou kníh som si vlastne dopomohla k tomu, aby som sa dostala naspäť k sebe. Takých veľmi úžasných kníh je práve od Louise Hayovej Láska sa rodí v tebe. Táto kniha sa vlastne zameriavala na to, ako nájsť samého seba, ako vyliečiť svoje zranené ja, ako nájsť ten pozitívny vzťah ku rôznym vzťahom, k tým negatívnym veciam, vyťažiť z toho života čo najviac. Potom som si vlastne uvedomila, že všetko zlé je na niečo dobré a vyťažila som práve z tejto situácie čo najviac. Pomocou tých kníh a pomocou hlavne meditácie, keďže som mala veľa času na meditáciu, na pohlbovanie do seba, chodila som do tej prírody, bola som sama so sebou a tým, že som bola sama so sebou, tak ma neovplyvňovala žiadna energia od okolitých ľudí, ale bola som plne naladená na tú svoju energiu a tým pádom som sa dokázala čo najlepšie pohlbiť do seba samej. A vtedy som začala na strašne veľa vecí nachádzať odpovede. Uvedomila som si, že je lepšie byť niekedy sám, že v živote nepotrebuješ fakt tých ľudí na to, aby ťa urobili šťastnými, pretože pokiaľ ty vo svojom vnútri pociťuješ tú prázdnotu, pokiaľ ty vo svojom vnútri nie si sám so sebou spokojný a šťastný, tak vždycky budeš chcieť pociťovať od tých ľudí ten záujem a tú lásku. To vlastne, že či som hodná toho všetkého. Cesta pokračovala ďalej. Keď sme sa vrátili do školy, tak stále som bola v úzkom kontakte s ľuďmi, ktorí podliehali rôznym
závislostiam. Mňa veľakrát stiahovali do týchto závislostí, ale bola som už viac taká odolná a mala tú lásku k tomu športu, mala som tú lásku k sebe. Viac som si ten život užívala, nebala som sa jedla, nebala som sa hýbať, nebala som sa viac premýšľať a viac rozprávať o tom, čo cítim. Som už bola ako keby viac taká otvorená hlavne sebe. No aj napriek tomu som proste stále pociťovala, že niečo nie je v poriadku a bolo to vlastne tým, že som bola vo vzťahu s človekom, s ktorým som bola akoby takou... Nechcem hovoriť, že veci, ktoré som urobila, sú chyby, ale boli chyby, ale zároveň boli obrovským poučením. Ale zároveň viem, že som si rýchlo musela vlastne uvedomiť, že niečo nesedí, aby som vlastne ochránila samu seba. A uvedomila som si to vlastne našťastie veľmi skoro, v veľmi nesprávnom vzťahu. Bola som nejaký čas sama so sebou, kedy som si veľmi čas so sebou užívala. Mrzí ma to, že je teraz takéto svetlo. Bohužiaľ sa tu na mňa rozbehli psi. Takže musíme pokračovať takýmto spôsobom s miernym zhoršením svetla. Takže pokračovala by som ďalej tým, že som sa plne odozdala tomu svojmu potenciálu a začala som hľadať možnosti, nie tie výhovorky. Začala som sa spájať s takými ľuďmi, ktorí majú spoločné záujmy, aj keď nemusia byť teraz zo všetkých strán na 100% taký, aká som ja, ale nechcem určite, aby ma v určitých etapách môjho života stiahovali alebo nejakým spôsobom mi pripomínali tým, kým som bola predtým. Takže sa snažím nejako vytvoriť ten kruh, aby tam boli ľudia, ktorých mám rada, ale s ktorými naozaj vieme ten čas tráviť plnohodnotne. Snažím sa v tom svojom živote teraz príjmať čo najlepšie potraviny, čo najviac živín, čo najviac vlastne všetkého, čo to telo potrebuje, dávať si čas, dávať si sebe lásku a hovoriť o tom, čo potrebuje. Veľmi veľa ľudí si to veľmi pletie s tým egocizmom, ale to s egom veľakrát nemá nič spoločné, že človek dáva konečne po celom živote do popredia svoje potreby a dáva vlastne do popredia to, po čom túži, do popredia skutočnosti seba. Takže určite sa neboj tieto veci v živote urobiť, naozaj si uvedomiť tú svoju hodnotu a dať sám seba do popredia, nájsť tú svoju hodnotu práve pomocou rôznych kurzov, podcastov alebo rôznych kníh, pretože je veľmi veľa vecí na tomto svete, ktoré ti dopomôžu k tomu, aby sa naspäť dostal sám k sebe. Viem, že v tomto životnom období môžem rásť a som odhodlaná rozprávať o tom ostatným ľuďom, že je možné sa dostať z toho, z čoho som to dostala ja, je možné sa dostať z čohokoľvek, ale je to proste práca dlhodobého času. Nie je to niečo, čo sa vyrieši hneď. Takže potrebuješ určite v tom živote tú obrovskú trpezlivosť, aby si sa dokázal dostať k tomu cieľu, ktorý máš. Ale dôležité je si vlastne ujasniť, čo v tom živote skutočne chceš. Zadrieť sa do toho, že áno, idem teraz hľadať to, čo v skutočnosti chcem, byť tomu naozaj 100% otvorený, učiť sa o tom a vlastne tú činnosť dookola opakovať. Pretože veci sa vyhovárajú, väčšinou ani nie sú skutočné dôvody, prečo sa im v tých odvetiach nedarí. Ale je to vlastne tá lenivosť a chýba tam tá disciplína. A chcela by som ti vlastne na tomto mojom YouTube kanáli aj takto zazdieľať moju cestu, len sama hľadám, ako vyjadrovať tú svoju autentickosť a vyjadrovať skutočné myšlienky toho, čo cítim a čo v skutočnosti chcem ľuďom ponúknuť a čo mám ľuďom ponúknuť a sformulovať to tak, aby to proste bolo naozaj v súlade so mnou. Čiže nevždy je to presne tak, ako by som chcela, nevždy je to so všetkým ako keby stotožnené, ale viem, že sa raz do toho bodu dostanem. Sama si prechádzam veľmi rôznymi obdobiami vo svojom živote, sú aj negatívne, sú aj pozitívne. Občas mám problém s disciplínou, občas sa mi stáva, že mám problém vstať a ísť do ľadovej sprchy, ale vždycky to spravím.
alebo sa mi nechce cvičiť, lebo som unavená a nechce sa mi proste, lebo nie vždycky sa človeku chcú veci, hej, že fakt sú naozaj niekedy také dni, kedy proste človek nevládze a sa mu nechce. Proste chcel by radšej len ležať, ale vie, že ak má nejaký cieľ a chce niečo tvoriť a chce možno niekomu pomôcť a celkovo vytvoriť si nejakú vec, tak potrebuje byť hlavne disciplinovaný v tej veci a musí sa zatnúť a musí proste bojovať za tú vec do posledného konca. Pokiaľ proste tú vec nedosiahne a aj keď tú vec budeme, tak neustále sa proste zlepšovať v tých veciach. Proste týmto videom ti chcem povedať, že aj keď máš fakt veľmi zlé obdobia vo svojom živote, veľmi tmavé obdobia vo svojom živote a máš pocit, že to nikdy nevyjde, pretože takéto pocity mám aj ja, tak je to úplná hlúposť. Pretože nikto nebol úspešný len tak. Všetci museli niečo obetovať, niečo strátiť, niečo tomu dať, aby sa vlastne dostali. A hlavne, aby sa k tomu dostali. Byť trpezlivými, to prekonať a prijať to, že aj tie obdobia temná sú súčasťou cesty k tomu cieľu. Že nie vždy pôjde všetko tak hladko. Nie vždy bude múza, nie vždy bude motivácia, nie vždy bude pocit, áno, idem do toho. Ale to robí ten výsledok tak čarovným, že to dokážeš aj cez všetky tie negatívne, tie tmavé, odporné obdobia, kedy si myslel, že už to nezvládneš a ty to nakoniec zvládneš. A presne to robí ten cieľ tak kúzelným. Robí to vlastne tým, že prečo ľudia, ktorí si za svojím stoja, sú stále viac a viac tak poháňaní za tým cieľom. Najkrajšia je vždycky tak tá cesta proste na tom. A hlavne ten pocit, že keď vlastne prekonáš tú takú dlhú cestu a čo všetko do toho dáš, koľko peňazí do toho dáš, koľko trpezlivosti, koľko svojej energie, tak to ťa už jednoducho donúti pokračovať. Proste keď sa otočíš a uvedomíš si, akú obrovskú cestu si už ubehol, tak ty nedokážeš sa vrátiť naspäť. Aj keď ti budú ľudia rozprávať, sekni s tým, nesekneš s tým, lebo nedokážeš. Lebo vieš, že čo všetko si už vybudoval a budeš vedieť, čo všetko môžeš ešte vybudovať. Takže toto je také motivačné zoznamovacie video. Budem veriť, že sa budeme vidieť aj pri ďalších videách a že budeme sledovať spoločne túto moju cestu. Takže prajem ti krásny čas. Fakt akože je úžasne. A teším sa na to, keď sa budeme počuť znova. A nezabudni, že ja ti verím, že ty to dáš. Ty to dáš, proste ty na to máš. Všetci na to máme. Všetci to dáme. A všetci sme sa narodili preto, čomu sa chceme odovzdávať srdcom.